Je piatok 8. decembra. Ešte pred víkendom vás pozývame vypočuť si najnovšie správy. Ministerka energetiky Dubravka Dedovičová spolu s ruským veľvyslancom Aleksandrom Bocan-Charčenkom a úradujúcim riaditeľom elektrohospodárstva Srbska Dušanom Živkovičom navštívila revitalizovaný blok hydroelektrárne Derdap 1. Pri tej príležitosti podčiarkla, že životnosť elektrárne je takto predĺžená o 30 až 40 rokov. Ako povedala, Derdap 1 je významnou súčasťou dejín našej krajiny a ukončením revitalizácie sa stáva súčasťou budúcnosti energetického systému Srbska, keďže sme získali dodatočných 114 zelených megawattov pochádzajúcich z čistej obnoviteľnej energie Dunaja. Doložila, že táto elektráreň na ročnej úrovni prináša 20 až 25 % celkovej výroby elektrickej energie. Od dnes od 15. hodiny platia nové ceny pohonných hmôt na všetkých čerpacích staniciach v Srbsku. Diesel teraz stojí 197 dinárov za liter a benzín 175 dinárov za liter. V oboch prípadoch ide o zlacnenie o 3 dináre. Nové ceny platia do piatka 15. decembra do 15. hodiny. Prezident Srbska a člen srbskej pokrokovej strany SNS Aleksandar Vučić na predvolebnom stretnutí v Kruševci povedal, že bude až do posledného dychu chrániť národné a štátne záujmy a záujmy srbského národa na Kosove a Metohii. Ako vyhlásil, nech sa stane čokoľvek, vždy budeme stáť za svojím národom a nenecháme ich na pospas. Preto je našou úlohou do budúcna zabezpečiť všetkým našim občanom, aby žili lepší a krajší život, povedal. Očividne vzrastá počet pacientov s respiračnými ťažkosťami a ako povedali lekári z Domu zdravia v Starej Pazove, pre toto ročné obdobie je to tradičná situácia. Oddelenie všeobecnej medicíny denne navštívi okolo 50 až 70 pacientov a na detskom oddelení je takýchto prípadov o niečo viac. Denne sa potvrdí aj 5 až 7 prípadov COVID vírusu, no prevláda ľahší priebeh ochorenia. Ako povedala vedúca všeobecnej medicíny v Dome zdravia Stará Pazova, doktorka Biljana Grubič-Dedier. Najčastejšie sa pacienti sťažujú na problémy s upchatým nosom, zápalom nosohltanu, hrdla a menší počet pacientov má bronchitídu, pričom asi jeden pacient mesačne má diagnostikovaný zápal pľúc. V staropazovskej obci je zatiaľ potvrdený len jeden prípad tzv. Veľkého kašľa, ktorý je známy aj pod názvom somársky kašeľ a konkrétny prípad sa týka novorodenca, ktorý ešte neprijal vakcínu. Z Domu zdravia zároveň vyhlásili, že oproti minulému roku je zaznamenaný pokles záujmu o očkovanie, čo by mohlo viesť k zvýšeniu počtu nákazy veľkým kašľom a tí, ktorí by sa dali zaočkovať, mali by ľahší priebeh ochorenia. Na záver z Domu zdravia odporúčili vyhýbať sa pobytu v interiéri, kde je veľa osôb a odporúčajú tu nosiť ochranné rúška, ktoré sú aktuálne vo všetkých zdravotných inštitúciách a zariadeniach povinné. Tiež sa odporúča neordinovať si lieky podľa vlastného uváženia, ale vždy sa treba ozvať lekárovi a konzultovať svoj zdravotný stav a liečbu s odborníkom. Príslušníci ministerstva vnútra zase zaznamenali niekoľko prípadov v doprave, ktoré museli riešiť. V Rume zastavili 31-ročného šoféra, ktorý viedol auto značky Polo s 2,25 promile alkoholu v tele. Prešiel do opačného jazdného pruhu, kde sa zrazil s autom značky Ford a šofér Fordu pritom utrpel ľahšie zranenia. V Starej Pazove dopravná polícia kontrolovala šoféra auta značky Tiguana, ktorý bol pod vplyvom kokainu a alkoholu. V Sriemskej Mitrovici 40-ročný šofér auta značky Mercedes jazdil rýchlosťou 164,3 km, čo bolo o 104 km viac od maximálnej povolenej rýchlosti v tom úseku. Za to dostal pokutu 142 tisíc dinárov, 18 trestných bodov a zákaz vedenia motorového vozidla na dobu 9 mesiacov. Dopravná polícia apeluje na všetkých účastníkov v doprave, aby dôsledne dodržiavali všetky dopravné predpisy kvôli svojom.
svojej bezpečnosti, aj kvôli bezpečnosti ostatných účastníkov v doprave. Pozvanka do evanjelického kostola v nedeľu 10. decembra, bude to druhá adventná nedeľa a už tradične sa tu bude konať ekumenický diakonický koncert so začiatkom o 17.30. Okrem staropazovského chóru Týlia sa tu predstavia aj hostujúce chóry z iných prostredí, z rímskokatolíckej cirkvi zo Zemunu, z pravoslávnej cirkvi, hostia z Boľoviec, mladší aj starší chór a účasť prisľúbili aj sestry zo Slankamenských Vinohradov. Vstup je voľný a dobrovoľné príspevky budú využité pre potreby adoptovaných detí v Keni. Zároveň vás vopred informujeme a pozývame na Vianočný bazár, ktorý sa na Novej evanjelickej fare bude konať v 3. adventnú nedeľu 17. decembra od 14. do 19. hodiny, kde budú v ponuke vianočné ozdoby, ručne vyrábané predmety, sladké aj slané pečivo a otvorená bude aj vianočná kaviareň. Kultúrno-umelecký spolok Branko Radičevič z Nových Bánoviec v nedeľu organizuje výročný koncert, na ktorom sa publiku predstavia všetky vekové skupiny tohto spolku. Najmladší sa predstavia tancami zo Sriemu, mladšie detské skupiny, choreografiami z Levče a Jesenice, staršie detské skupiny tancami z Nýša a Bielej Palanky. Ďalej na pódiu budú otancované choreografie z Crnej trávy, Pčinia, Krajišta a Užíc. Koncert začína o 16. hodine a vstupné je 500 dinárov. Jedna zaujímavosť. Známy staropazovský režisér Alexander Bako má plodné obdobie a pracovne je vyťažený. Najnovšie v Kovačici v nedeľu o 20. hodine predstaví premiéru hry, ktorú režíroval v divadle VHV na scéne v Kovačici. Titul sa volá Nepobehuj tu nahá. Po návrate z Istanbulu, kde volejbalistky jednoty Stará Pazova odohrali štvrté kolo Ligy šampiónov proti tureckému klubu Vakifbank, prehrali síce 1-3, no kapitánka volejbalového klubu jednota Stará Pazova Milica Medvedová a manažer týmu Alexander Opačič sa podelili o svoje zážitky a emócie. Aj keď celkovo naše hráčky prehrali, podarilo sa im zvíťaziť v druhom sete proti jednému z najlepších tímov na svete, čo im dodalo smelosti a uvedomili si, že majú silu a patria na túto vysokú úroveň súťaženia. Ako pre RTV Stará Pazova povedala kapitánka Milica Medvedová, na tureckom teréne sa im hralo ťažko, pretože súperky z Vakifbank mali silnú podporu v publiku a naše hráčky mali podporu len medzi členmi svojho odborného štábu. Avšak na ihrisku všetky spoločne cítili, že sú jedno a bojujú za spoločný cieľ a to ich vzpružilo. Napriek prehre mnohému sa naučili, získali nové skúsenosti a v tomto roku je to pre nich obrovský úspech zúčastniť sa na Lige šampiónov. Riaditeľ marketingu a manažer týmu ženského volejbalového klubu Jednota Alexander Opačič je veľmi spokojný s výsledkom našich hráčok, vzhľadom na to, že hrali proti klubu, ktorý v minulosti Ligu šampiónov už 6-krát vyhral, čo svedčí o tom, že náš klub sa v tejto lige neocitol náhodou, ale vďaka veľkej kvalite hry staropazovčaniek, ktorým po zápase blahoželali nielen členovia srbského týmu, ale aj samotné vedenie súperovho klubu Vakifbank. V rámci 10. kola Banka Poštanská štyrionica Superligy Srbska zajtra sa odohrá obecné derby, v ktorom sa stretnú kluby Jednota a Omladinac. Sily si zmerajú v športovej hale v Starej Pazove od 20. hodiny. Ešte pred týmto zápasom o 17. hodine hráčky Jednoty odohrajú zápas proti klubu z Kraľeva. Víkend bude chladný, bez slnka, s teplotami od minus 2 po 4 stupne. V sobotu oblačno po celý deň, sivo a zamračené, slabúčky vietor bude mať premenlivý smer. V nedeľu podobne s tým, že po obede sú možné slabšie zrážky, snehové alebo aj dažďové. O niečo silnejší vietor bude tiež fúkať z premenlivých smerov. Na záver ešte meninová rubrika. Dnes vo Vojvodine oslavuje meniny Mário a Marína, zajtra Izabela a v nedeľu Judita. Táto štvorica mien dala bodku za piatkovými správami. Z RTV Stará Pazova vám želáme príjemný adventný víkend.